Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu sa pozrieme na tému vlastnosti postupnosti. Konkrétne preskúmame jednu dôležitú vlastnosť a to je monotónnosť postupnosti. Vieme, že postupnosť je vlastne funkcia, ktorej definičným obrom sú prirodzené čísla, takže graf postupnosti je množina navzájom izolovaných bodov. Čiže tá vlastnosť, monotónnosť, bude veľmi úzko spätá aj s monotónnosťou funkcií. Ja viem, že funkcia môže byť rastúca, klesajúca, nerastúca, neklesajúca, konštantná. V rámci postupnosti to nebude zase až o toľko odlišné. Takže ja by som si napísal predpis pre nth člen nejakej takejto postupnosti, pre n rovná sa 1 až nekonečno, a ja poviem o tejto postupnosti, že tá postupnosť je rastúca, pokiaľ pre každé n prirodzené číslo platí, že ak je n-ko menšie ako n plus 1, tak potom mi z toho vyplýva, že ten nth člen je menší ako n plus prvý člen. Áno, to znamená rovnaké znamienka nerovnosti. Ja poviem, že tá postupnosť bude klesajúca, zase pokiaľ pre každé prirodzené číslo n z n, ja si tu ešte pokojne môžem ten kvantifikátor dopísať, pokiaľ platí, že n je menšie ako n plus 1, tak potom toto znamienko sa mi otočí, čiže nth člen bude väčší ako n plus prvý člen. Áno? Ďalšie dve vlastnosti, i keď tieto sú v podstate najdôležitejšie, my budeme veľmi často skúmať to, že či postupnosť je rastúca alebo klesajúca. Konštantné nebudeme až toľko riešiť, pretože viem, že konštantná postupnosť, všetky tie členy sú rovnaké, takže to tu nemusíme v podstate ani zahrňať. Ešte by sme do toho mohli zahrňať takúto postupnosť, to znamená napríklad ide takto a potom ide takto, čiže vidím, že je konštantná, potom tá postupnosť rastie, čiže ja o nej môžem povedať, že tá postupnosť je neklesajúca. Zase pre každé n z n, tu by som si ešte pokojne mohol dopísať dvojbodečky, čiže pokiaľ n je menšie ako n plus 1, tak mi z toho vyplýva, že nth člen a n plus prvý člen, no aké tam asi musí byť znamienko? Ja vidím, že tá postupnosť je konštantná, následne môže aj rásť, čiže jedným slovom tá postupnosť neklesá, takže znamienko nerovnosti také a ešte k tomu môžem pridať aj rovná sa. A ten posledný prípad, keby som mal postupnosť idúcu, no to vyzerá, že rastie, ale má ísť konštantne a potom, že by klesala, tu zase mi zostáva toto a ak n je menšie ako plus 1, plus 1, tak potom mi z toho vyplýva, že ten a nth člen bude väčší alebo rovný ako a n plus prvý člen. Stručná teória k monotónnosti postupnosti. Myslím si, že to zase nie je nič zložité. Pozrieme sa na riešenie dvoch príkladov, na ktorých sa vám pokúsim vysvetliť, ako budeme dokazovať, že postupnosť je taká, taká, taká alebo taká, i keď v podstate my sa zameriame hlavne na tieto dva prípady. Čiže prvý a druhý. Ja som si napísal tri takéto postupnosti. Mojou úlohou je preskúmať, či tá postupnosť je rastúca, prípadne klesajúca. Inak povedané, máme určiť monotónnosť tých postupností. Začneme prvým príkladom. Prvú postupnosť mám zadanú v takomto tvare, minus 3 to celé na n, pre n rovná sa 1 až nekonečno. Skúsim si napísať zo pár členov tej postupnosti. Takže prvý člen. Namiesto n-ka dosadím jednotku, minus 3 na prvú máme minus 3. Keby som chcel druhý člen a 2, za n-ko dáme dvojku, minus 3 na druhú bude 9. Skúsim tretí člen tej postupnosti, namiesto n-ka dáme troječku, čiže minus 3 na tretiu, minus 27. Čo vidím? Záporné, kladné, záporné, nie som schopný z toho určiť nič. Čiže o tejto postupnosti môžem určite s jednoznačnosťou povedať to, že tá postupnosť nie je ani rastúca, ani klesajúca. Pozrieme sa na druhú postupnosť. Tá je zadaná predpisom pre nth člen. Takto n lomeno n plus 3 pre n rovná sa 1 až nekonečno. Zase skúsime zo pár členov. Prvý, druhý, tretí člen. Keď si za n-ko dosadíme jednotku,
1 lomeno 1 plus 3 máme 1 štvrtinu. Dosadíme dvojku, v čitateli 2, v menovateli 5, čiže 2 pätiny. Dosadíme trojku, v čitateli 3, v menovateli máme 6, čiže 3 šestiny, inak povedané 1 polovica. Keď sa na to pozriem, 1 štvrtina je 0,25, že? 2 pätiny 0,4, 1 polovica 0,5. Postupnosť sa javí, že by mohla byť rastúca. Áno, že by mohla byť rastúca. Lenže to zatiaľ vidím možno len na týchto prvých troch členoch. Lenže neviem zase, či napríklad pri nejakých 56. a 7. že či zrazu by tá postupnosť nezmenila monotónnosť a tak ďalej. Takže to potrebujem dokázať vo všeobecnom tvare. Ja predpokladám, alebo teda nepredpokladám, ale idem dokázať, že tá postupnosť bude rastúca. Takže pracujem s týmto. Viem, že ten nth člen, pokiaľ je v tomto tvare, tak pokiaľ ja budem zväčšovať postupne tie nk, no tak tým pádom tak, alebo opačne to znamienko nerovnosti. No samozrejme, že takto. Áno, pretože ten n plus prvý člen musí byť väčší so vzrastajúcim nkom, čiže tu by som namiesto nk všade iba písal n plus 1, tu ešte musím samozrejme pripísať tú trojčku k tomu. Čo ďalej s tým? N plus 1 plus 3, namiesto tohoto by som si teda mohol celkovo napísať iba N plus 4, aby som to tam nemusel zbytočne komplikovať v rámci zátvoriek. A mám tu nejakú takúto nerovnicu, ktorá má neznámu v menovateli. Áno? My sme si o riešení nerovníc neznámu v menovateli hovorili to, že ja po veľmi veľkom množstve prípadov nemôžem len tak vynásobiť menovateľom, pretože neviem, že aký má ten menovateľ znamienko. Pri klasických nerovniciach, pokiaľ neviem, tak musím spraviť úpravu, že to prevediem na jednu stranu a upravujem. No lenže toto nie sú len klasické nerovnice, ale mám v tom postupnosť. Pričom viem, že tá postupnosť je definovaná len na množenie prirodzených čísel. Čiže najmenšie možné číslo, ktoré ja za to n-ko môžem dosadiť, je jednotka. A pokiaľ v jednotke pripočítam trojku, k dvojke trojku a tak ďalej, tak ja viem, že aj tento menovateľ budú vždy kladné. Takže pokiaľ viem, že to bude vždy kladné a ja by som násobil menovateľ, čiže kladným číslom, tak mne sa znamienko nerovnosti nezmení. Čiže ja to pokojne tým menovateľom n plus 3 a n plus 4 môžem prenásobiť a znamienko nerovnosti sa mi nezmení. Čiže môžem tu pokojne aj krížové pravidlo použiť, čiže toto a toto prenásobím, čiže na ľavej strane n krát v druhej zátvorke n plus 4 má byť menšie ako na pravej strane n plus 1 krát n plus 3. No, toto viem samozrejme poupravovať, čiže na ľavo by som dostal n na druhú plus 4n, napravo zase keď si prenásobím, mal by som n na druhú plus n krát 3 je 3n, 1 krát n máme n, čiže plus 4n a plus 1 krát 3 je 3. Pozriem na to. Toto s týmto máme rovnaké na obi dvoch stranách. Toto takisto, čiže 4n mi zmizne. Naľavo mi zostane 0, napravo mi zostane 3. A pýtam sa na to, že kedy toto platí. Kedy je 0 menšie ako 3? No vždy. Takže tým pádom dôkaz hotový. Pretože my sme zistili, že tento člen tej postupnosti vo všeobecnom tvare bude vždy menší ako člen, ktorý je za ním, čiže tá postupnosť je rastúca, čo sme teraz dokázali, tým pádom dôkazová úloha hotová. Na záver, čo bolo treba dokázať, a zapísal by som záver, postupnosť je rastúca. V treťom príklade mám postupnosť zadanú týmto predpisom. Čiže ja si zase skúsim zapísať a vypočítať zo pár členov A1. Pokiaľ si za n-ko dosadím jednotku, 100 minus 1 na druhu máme 99. Skúsim si dosadiť dvojku, 2 na druhu 4, 100 minus 4 máme 96. A skúsime ešte aj ten tretí. Za n-ko dosadíme trojku, 3 na druhu máme 9, 100 minus 9 máme 91. Pozriem na to. 1, 2, 3 čísla vzrastajú, hodnoty 99, 96, 91 klesajú. Čiže
So vzrastajúcim týmto čísielkom mi klesajú tieto. Takže tým sa tá postupnosť javí, že by mohla byť klesajúca, ale zase potrebujem to dokázať pre všetky prirodzené čísla. Takže na ľavej strane opíšem ten predpis pre nth člen, čiže 100 minus n na druhú. Opíšem si pravú stranu, čiže 100 minus, ja viem, že to n-ko musím zväčšiť, čiže n plus 1 a to celé má byť na druhú. No a pokiaľ viem, respektive neviem, ale predpokladám, áno, zatiaľ iba predpokladám, že tá postupnosť bude klesajúca, no tak túto znamienko nerovnosti musím dať takto. Áno, keby bola rastúca, tak toto by malo byť menšie, lenže teraz je klesajúca, čiže tento člen musí byť vždy väčší ako tento. Poďme tú nerovnicu upraviť. Ľavá strana sa mi nemení, čiže 100 minus n na druhú má byť väčšie ako 100 minus. Tu, keď mám minus pred zátvorkou, tak zase odporúčam najskôr si upraviť zátvorku, čiže n na druhú plus 2n plus 1 a až potom to mínusko odstrániť. Áno, tu mám jednoduchý výraz, takže to odstránime hneď. Čiže naľavo mi stále zostáva 100 minus n na druhú a napravo 100 minus n na druhú minus 2n a minus 1. Pozrieme na to zase. Táto stovka sa mi kráti s touto, mínus n na druhú sa mi kráti s týmto. Tu mi zostal následne nejaký výraz, takže na ľavej strane mám, že 0 je väčšie ako mínus 2n mínus 1. Áno. No a tu sa nad tým musím zamyslieť. Tu mi ešte nevyšlo niečo také, z čoho by som jednoznačne videl, že to platí, ale musíme sa nad tým zamyslieť. Pokiaľ ja by som za n-ko dosádzal hocijaké prirodzené číslo alebo kladné celé číslo, napríklad dvojku, tu by som mal minus 2 krát 2 je minus 4 a ešte minus 1 je minus 5. Keby som to skúsil pre desiatku, minus 2 krát 10 minus 20 a minus 1 je minus 21. Čiže na tejto pravej strane ja budem mať určite vždy číslo záporné. A hociaké záporné číslo je určite menšie než číslo 0. Keby sa ti stalo, že by si si toto nevedel odôvodniť, tak ja ešte odporúčam, že si tento výraz minus 2n môžem dať doľava, tým pádom by som naľavo dostal 2n, že je väčšie ako minus 1 a z tohoto si myslím, že už to vidí úplne každý. Na ľavej strane budem mať číslo kladné a to číslo kladné je určite väčšie ako minus 1. Čiže buď z tohoto, alebo z tohoto zápisu. To vidím, tým pádom dôkaz som skončil, skončím obvyklou skratkou, čo bolo treba dokázať a záver by som napísal, že táto tretia postupnosť je klesajúca. Takže na týchto troch príkladoch sme si ukázali prípady, aká postupnosť môže byť. Buď nie je ani rastúca, ani klesajúca, bude tá postupnosť rastúca, alebo je tá postupnosť klesajúca. Keby si mal nejaké otázky, pokojne môžeš napísať dole do komentu. Ja sa budem tešiť zase v ďalších videách na vás. Majte sa pekne. Ahoj.